No a keďže minulý Annapolis skončil, v podstate bola tam scéna, kedy na mňa išlo Conde, tak samozrejme je to aj Conde samotné. A tentokrát Conde je francúzsky, v krížnik so špeciálnym režimom palby. Ako som bol spomínal, 240 mm kanóny. Špeciálny režim palby znamená, že vystrelíte dve salvy z každého kanónu. Použiteľné prudko zasa v situácii, že keď už viete, čo máte robiť. Conde ale oproti Annapolisu má obrovskú výhodu v tom, že jednak má reload booster na hlavné dela, to znamená klasický francúzsky ako keby Henry. A plus má booster v podstate na pohon, takže Conde fakt letí, vidíte už teraz 42. Ja to ešte teraz to zrýchlim akože ten obraz, pretože ja som sa snažil dostať samozrejme dobrocaj do tým lodiam. To je práve to, čo som sa snažil šialene využiť včera. Keďže bolo úplne evidentne, ten matchmaking bol taký, že same krížniky, dve bitevky a bez DD-čiek, takže ja som samozrejme išiel práve využiť tú silu toho Kondeho, že prídem niekomu do boku a 100% som videl, že ľudia tam budú kempiť a takto tam kempil ten Annapolis. Ja som po ňom nestrel v tejto chvíli, pretože samozrejme to, čo proti mne, tak by ma zabilo. Hovorím, keby zacúval, tak už to tam letí, ale tým, že sa začínal hýbať dopredu, hovorím, nebudem to riskovať. Zbytočne, fakt zbytočne neriskujem, aby ma nebolo vidno, na toto si treba počkať akože do tej správnej chvíle. A v správnej chvíli to tam treba proste pustiť, nikto na mne nemal RPF-ko, nikto netočil, že tam som. A vďaka, hovorím, vďaka tomu proste boosteru, je to proste úžasné, kam sa viete dostať za pár minút. A tu si hovorím, pokiaľ to Annapolis vydrží tak, ako je, tak Annapolis dostane proste bombu. Toto je zasa výhoda, že toto má lepšiu trajektóriu, pretože Annapolis nevedel, čo sa deje. Chudák tam stále a čakám, kým mi tie dela prejdú, tak pre tú nižšiu časť ostrova. No a tým, že Annapolis začal hýbať mi dopredu, hovorím, vydržíme trošku, uvidíme, čo spraví z toho lode. Ja už svietim. Svietim, mám taký dojem na toho Petra, ktorého nie je vidno, ale ja som tej chvíli nevedel, či je to Petra alebo bitevka. Hovorím, tým pádom ja už som spotnutý. Spozriem 13 km. Hovorím, poďme na toho Annapolisa, divaj sa. Divaj sa, ak letia tie granáty. Úplne rovná trajektória spojená. Je akože nechutnosť najväčšia. Je ako pokiaľ sme povedali, že Annapolis dáva v podstate výstrelov 3 z každej veže. Toto pôvodne v teste malo 3, Annapolis 2, oni im to prehodili. Toto s tým trojvýstrelom bolo šialené. Ale kámo, to čo robí, toto Conde. Ten Annapolis, neviem či sa to budem zoomovať ešte ten pohľad alebo nie. Z toho replayu, lebo je to presne ako som mieril. Annapolis v podstate akorát dopadávať na ňo začne tie granáty. Pozri sa, jedna, druhá, tretia, bum. Či nebolo tam viacej? Ne, nebolo, len jedna citadela bola. Dve, tak, fuň, tak vybavené. To znamená, single výstrel na 16 km za 22, za 35 tisíc, hej, 300. To znamená, rovno ste mu zobrali proste viac ako polovicu lode. Nechutnosť úplná, úplná nechutnosť. Samozrejme, záleží to na tom, musíte si proste správne dosť dobrocajdu k tým lodiam, ako to je základ toho celého. Takisto sa to dá prepnúť na hečka, takisto sa s tým dajú robiť proste úplne nechutnosti. Petr bol taký akože vyuhľovaný, ja som videl, že ide takým tým príjemným smerom. Zasa nabila sa mi tá palba, vidíte, že nové prebitie 20 sekúnd v prípade, že máte reloader ešte pustený. Do toho. Do Ohio dobrocajdu z krížniku, 25 tisíc ďalších. Vy máte proste silné dela, 240-ky nie sú úplne márne, takže to je práve to, keby ste neprebíjali zásobník, prebíjate 14 sekúnd, keď prebíjate s zásobníkom, prebíjate 40, ale tým, že vy máte reloader v podstate na dela, tak to viete skrátiť na 20 sekundové nabíjanie, čo je pre vás samozrejme absolútne obrovská výhoda. Tu som sa snažil to aj ešte akože dobuchať, alebo dožuť, mám taký dojem. Hej, je vidno ako to krásne, ale fakt fantasticky to lieta. Na to Ohio a myslím, že od toho dostáva dobré bomby. Jako, musíte uznať, že keď dáš na 3 výstrely z križníku 74 tisíc, tak není to úplne špatné, že to boli 3 výstrely. Nebudem sa aj koľkokrát každé delo, ale to boli 3 výstrely. Chcel som tuto bohužiaľ k tomu Thundererovi dosť bližšie a napaliť mu dobrocajdu, pretože tie 240-ky boli schopné odcitadelovať samozrejme nablízko. On utekal, hovorím, tak to je v prdeli, pretože dole ešte Venecia sa tam vracala, neviem kto každý, ja som tu proste vedel, že on prepne APčka na mňa a pôjde mi fakt vážne robiť zle.
Toto bola prvá tá hečková salva, hovorím, že ten si to určite nenechá. Samozrejme, pokiaľ si ponecháte zadné dielo a streláte len tými prednými, teraz to bolo vidno, že zasa pod nejakým uhlom zasa 240 nefunguje. Ja som sa to snažil nalapiť na ostro, ja to trošku zrýchlim. Prepol som hečka, tu som sa skryl, hovorím, snáď mi to vyjde, lebo nemám na to ako vidieť, hovorím, budem to musieť vycúvať. On samozrejme vystrel, už bolo vidno, že mal nabitú APčkovú salvu, to bolo vidno, že APčka vystrel. Hovorím, fuj, to som práve prežil vlastnú smrť. A zadné dielo bolo nabité, len prepnuté na hečka, takže zadné dielo mi ešte ostalo akože v zásobníku z minula, čo som nevystrelil. To mám proste ostatný nabitý zásobník. Dostal proste 4400, do toho samozrejme predne veže, pre istotu, to už zase mal hečka nabité. Ja si hovorím, utekáme preč, pretože nechcem sa s tým prestrelovať, predsa len Thunder s tými hečkami, to je proste Kevin Narve. Tie APčka by ma samozrejme zabolilo 100x viacej, ale aj tie hečka proste, to je fakt jedno, čo vás trafí. Ono vám to buď zničí rovno nejaký modul, alebo nejakú šarapatu vám to tam porobí. Ja som sa odspotil a teraz sa mi naskytla šanca, že ide mi sem slečna Venecia a hovorím si, OK, ja teda síce svietim, ale to svietim kvôli práve ohníku, ktorý je na mne. Hovorím, uvidíme čo s to Veneciou, keďže ten nábonej má zase rýchle prepínanie granátov. Počkal som si, kým sa mi doloduje, dole je to vidno, kým sa mi nalodujú hečka. Prepol som to na APčka. Tam je fakt 6 sekúnd, kým sa nám to prehodí. Prepol som na APčka, Venecia úplne perfektne, ako kámo ten točil. Samozrejme, zásobník pripravený, reloader pripravený a pekne do otočky, nech sa páči, single výstrel v podstate, jedno stlačenie myšky a letí to na tú Veneciu. Venecia má 31 300 HPček. Pozri sa, jak to dopadáva do jedného bodu. Bum, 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 6 citadel. On dostal v podstate, doslova, že z prvou výstrelu som ho vymazal. Tie ďalšie, ktoré dopadávali, boli len doklepavačka. Tam nemal bohužiaľ veľmi šancu. Toto je neskutočná výhoda. To konde sa vie dostať zľava doprava veľmi, veľmi rýchlo. Do toho máte baráž, do toho máte torpeda 4 na každej strane. Sice len na 9 km, ale fakt stačia. To konde je proste ako neskutočná sranda. Je to veľmi, veľmi dobrá loď. Samozrejme to, čo robím križníkom, to, čo robím bitevkám, tak to isté urobíte dedečkám, ako som robil video s Anapolisom. Ako náhle si počkáte na dedečko, správne v podstate namieríte, stlačíte ten dvojitý výstrel z každého kanónu. Kámo, dedlo hodne bude nešťastné a hodne nespokojné z toho, čo ste mu spravili. Ja som sa tu vážne, vážne snažil dopatrať k Thundererovi a hovoril, toto bolo presne na streame, hovorím, bože, keby sa mi podarilo dostať sa k nemu v tejto chvíli ešte úplne nádherne na broadside, na blízku vzdialenosť, bolo by to najlepšie, pretože ukážeme si rovno, jak vypnem bitevku za 70 000 úplne na pohodu. Nečakal som to, že Thunderer sa otočil a uteká preč, takže tu som stiel proste len nejaké dve salvy, druhá salva samozrejme 12 000, alebo respektíve tá dvojsalva. Torpeda som poslal, ale tam už v podstate to nemalo nejaký zmysel, zadné dielo pustené až teraz. To znamená, zase pôjde sa zadným dielom si urobiť ďalších 6-7 000. Alebo 8 skoro. Vy ho naháňate. Bohu, škoda, že mi odišiel v tejto chvíli. Bola to v podstate škoda, že odchádza preč, pretože ja som dal zase reloader, aby to urychlo to dobíjanie. To je práve to, kde si viete pomôcť aj pri normálnom režime, aj pri tomto. Samozrejme, že pri normálnom režime by to bolo efektívnejšie, nie zásobníkovom by to bolo akože o trošku lepšie. Každopádne to, čo malo to konde vlastne spraviť, to, čo to konde proste malo spraviť, spravilo. Ja som vošiel rýchlo do broadside, tam, kde som sa mohol pozične postaviť, aby som ich nachytal na broadside. Zásobník mi pomohol, to znamená okamžite rýchle vystrelili niekomu do broadside silnými APčkami. Demoj na to je bolo za 35 000, Veneciu to je bolo za 31 000, tam na Venecii za asi polovica salvy už dopadávala do mŕtvej lode. Pokiaľ to tie lode, ktoré... Anapolis je veľmi špecifický, ale toto konde je tak prudko a ľahko hrateľné, že vy v podstate s tým konde dokážete šialným spôsobom kajtiť a úplne na pohodu hráte v podstate lepšieho Anryho, doslova to je lepší Anry, oveľa lepší. A vďaka tomu zásobníku a vďaka tomu reloadu to viete tak skombinovať fantasticky,
že v podstate ako fakt je, toto je prebustený Henry, ako pokiaľ to ostane takto, Konde je silný ako svinia. Je to s ním veľká zábava, ja nemôžem povedať nič iné, veľká, veľká zábava s Konde. Dá sa fakt použiť na miliardu vecí v tej hre, od dedečiek, križníkov, lietadlovka bude mať s vami proste problém. Nevydržíte veľa, neste úplne pancerovaní, ako to je pravda, že nemáte tam tých plátov toľko, že by ste sa z toho tešili, ale každopádne for fun zábava taká, že keď niekoho nachytáte na broadside, tak ten potešujúci pocit, že raz tlačíte ľavé tlačítko na myši a to tam dáte a odrazu vám vypidlo vo výpise, že citadela, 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 kill, hej? Jako urobte to z inou loďou? To pokiaľ nehráte rýchlo pánov minotaura a nepalíte po inom minotaurovi do broadside, tak takýto pocit nezažijete v tej hre. Takže možno keď si dáte Klebra, Reloader a podobne, alebo Ostina. Takže za mňa strašne zábavné, strašne príjemné a myslím, že na to už videa stačia, pretože 4 videa na deň už aj na mňa, veľa. Takže díky za pozeranie, toto je Konde, takisto toto by malo byť fakt asi po Andrim, by to malo byť 11. Uvidíme, kedy to dojde na live server, dosť to chcete vyskúšať, pripomínam, dá sa to skúšať do super žetony, buď v kooperatívke aktuálne, alebo v rankedoch, takže smelo do toho, myslím si, že s niektorými tými počinmi je fakt veľmi veľká zábava a je to hodne príjemné. Takže zatiaľ dovidenia a papikipa.